No, nazdar, nazdar, vítaj Kopačkové, vítaj v tomto krátkom unboxingovom videu, kde by som ti chcel ukázať jeden z mojich fakt obľúbených modelov, ktorý som skúšal cca pol roka dozadu, konkrétne išlo o kolekciu Meteorit Pack. Video dávam dole do popisu, takže ak ťa zaujíma, kľudne sa aj pozri. Tu mám teda najnovšiu kolekciu White Spark. Toto je krabica, ktorá začína s cenovkou na 90 eur. V čase pozerania tohto videa ja som ich už videl nejaké 25% zľave, takže za mňa super. A samozrejme, ak si pridáš aj môj zľavový kód Kopackov, dostávaš dodatočnú zľavu, buď na tieto, alebo hoc, ktoré iné si vyberieš. Jediné, čo musíš klikať, je 11teamsports.sk, keď si štiek, samozrejme CZ. Takže toto sú Adidas Copa bodka 3 Sense LL, prevedení FG, čiže už nejaký ten rok Adidas nepoužíva AGčka. Čo ešte na úvod musím rýchlo povedať je, Adidas začína bojovať s plastami. Snaží sa používať recyklovateľné materiály nielen do dresov, ale už aj do samotných kopačiek. Ja urobím teda unboxing a poďme sa pozrieť, čo nám to pripravili. Vnútri nájdeš kopačky a už sú tu len papiere. Takže toto je kolekcia White Spark, ide o kombináciu bielej, šedej a červenej. Za mňa fakt podarená kombinácia, určite ma zaujíma aj tvoj názor, takže ak sa ti páčia, tak to dole hneď vypalcuj. Vyzerajú nasledovne. Takže čo povedať k modelu? Model je pokrytý takou kožou. Veľmi pohodlná. Čo musím ale spomenúť, vrátim sa k tým recyklovateľným materiálom. A na tomto modeli nájdeš nejakých 20% z tých recyklovateľných, takže aj keď to asi nenájdeš, ale sú tam. Čo týka pohodlia tohto modelu, absolútne bez výhrad. Je to jeden z tých najpohodlnejších modelov, aké som kedy skúšal a mal na nohách. Teda bavíme sa v rámci ceny do 100 eur, jo? Ten vstup do kopačky, je tu ten gumičkový systém, ktorý krásne povolí, nemusíš sa časom báť, že tak tú gumičku nejako vyťaháš, tá gumička vydrží možno dlhšie ako samotný produkt. Ďalej, čo veľmi oceníš, je práve, že tu není šnurkovací systém, to znamená, tá dotyková plocha bude čo najväčšia a tým pádom by si mal byť o niečo presnejší. Určite tu nehľadaj nejaké prevratné technológie, ktoré nájdeš na tých elitných. Toto je fakt taký dobrý základ pre amatérov alebo už pre tých poloprofesionálov. Jednak vyzerá dobre, jednak je pohodlný a tá cena je bezkonkurenčná. Ak sa pozriem na podrážku, je to typická kopa podrážka, kde je množstvo štuplov. Výrobca píše teda, že je to FG verzia, teda len na prírodný trávnik, aj keď si myslím, že na omelke by nemal byť žiadny problém. Avšak no, píšu, že je to FG, tak aby si nemal problém náhodou s reklamáciou prípadnou. Ďalej, asi ma už nič nenapadá, čo by som mal povedať k tomuto modelu. Určite, ak máš nejaké otázky, smeruj ich kľudne dole do komentára, rád sa na ne pozriem, zodpoviem. A pokiaľ si nevieš vybrať konkrétnu veľkosť, konkrétny model, kľudne mi napíš na môj Instagramový profil Kopackovo, rád ti pomôžem, poradím. A zároveň ešte opakujem, Kopackovo .sk není môj profil. Je to nejaký bazár, ktorý sa mňa absolútne týka. Jo? Takže to som musel spomenúť. Takže za mňa tentokrát všetko. Vidíme sa teda pri ďalšom videu. Díky. Čus.